Dneska ste mi povedali, aby som si zahral Baltika. Počúvaj ma, čo to je? Všade to vidím. To je ten Baltík, čo to je? Bože, to je lizatko, pozri, môj mikrofón tak vyzerá, jak jeho hlava, pozri sa. Počúvaj, to je varech, alebo ja neviem. Dobre, viete čo, ja si to idem stiahnuť, hej, prosím vás pekne. Počúvaj ma, čo to mám za prehľad? Dobre, to je jedno. Ok, dáme si Baldi, hej, dáme si Baldi do vyhľadáča. Hotel Bald, počkaj, čo to je hotel taký, že ja nechcem hotel, ja chcem hru, ja chcem hrať. Počúvaj ma, Baldi radio, to je čo? What the fuck? Baldi London, čo to je? Ja chcem hrať! No tuto je, už som to našiel! Počúvaj ma, kde to stiahnem? Čo je za text? Dobre, už sa mi to stiahuje. Wow, graphics quality. To čo je za hudba? In education and learning. Počúvaj ma, čo to je za hra? Čo je toto? How to play. Počúvaj ma. Vasa the move. Dobre, to mi netreba. OK. To fakt vyzerá jak barecha, chlapci. No takže, OK, start. Počkaj. Joj, ja sa ho bojím normálne. To čo je? OK, som tu, takže. Hello, motherfucker. Čo? To je on? Čau. Čau. Počúvaj, on vyzerá hrozne. On vyzerá hrozne. Ako tú sprostú hudbu vypnem? To je Vianočný stromček, sleduj ma. On čo je vonku? To vyzerá tak divne. Počúvaj, Baltík, kde máme ísť? Školské pravidlá. Nemá sa tu behať. No počúvaj ma, ako nemôžem piť vodu, chápeš ma? Nemôžem piť vodu. Čo je tu? Wow, čau. Počúvaj, čo tu mám robiť akože? Prepáč, bol som veľmi lenivý, tu prijal viac objektov. Počúvaj, to je idiot normálne. Čo je toto? Ježišimaria. Ten font, ten Comic Sans, mne z toho navracanie. 1-8. Koľko je? Počkaj, už mám nápad. Idem sa spýtať Jožika, koľko je 1-8. Jo, minus 5, dobre, minus 5. Fake! Čo? Počúva... Čo? Pozri... 7 plus 7. Koľko je 7 plus 7? 4 plus... Koľko je 4 plus 7? Chlapci, koľko je 4 plus 7? Povedzte mi, koľko je 4 plus 7. Vieš čo, idem sa spýtať Dejzra. Počúvaj, znova není na TS-ku Dejzra, je to iba Matem. Čau Matem, počuj, koľko je 4 plus 7? Kámo teba. Ja neviem. 9 asi? Takže 9? Dobre, tak teraz čo sa stane? Nie, čo sa deje? Čo to je? Počúvaj, čo to je? Počúvaj ma, čo mám robiť? I wanna play with someone. Kde je ten Jožik? Počúvaj ma. Čo? Dobre, 9 minus 1 a teraz už budeme normálne. 8 plus 4, 12, nie? Čo je toto, mi vysvetli? Čo je toto? 8 plus 9, Počúvaj ma, 9, 709, čo? Ale no! Ja neviem, dáme 9. Čo? Ako to? Počúvaj ma, čo mám robiť? Nie. Kde je tá svinia jedna hnusná škareda? Kto je toto? Čo je to? Kto je Hanto? Je, mne teraz odpadli uši, retardované idioti. Je, normálne! Choď preč! Toto ja hľadám teraz zlako! Idiotská hra! Najhoršia hra na svete!